Myslíš si, že máme na vile duchov? Ja som žiadnych duchov ani iné entity necítila. Čo je tvoje obľúbené? Sagarin. Bolí ma trochu zádok, ale inak super, no. Ja ešte si som nešla. Vlastne. To je jeho meno? Nie, to znamená po španielsky zemiak. No a... Je to funky nálada. Funky nálada. Ja vám ukážem tú naozaj snú šelmu. No dobre, teda. A rýchlo rozprával a absolútne s ňou nestíhal. Cute. Ja prisahám, že v tento moment som začala veriť, že naozaj tie energie možno niečo robí. Choď preč! Má vec preč? Nie, veď, ale chápete, čo myslíš. Beatka. Niekedy mám pocit, keby si bola duchom neprítomná. Hello. Takže to vzniklo na záchode. Nie, to fakt? To je pekne ujeté, no. Viete ku mne všetky? Dobre! Ďakujem! Ďakujem!